Asi jedna z posledných otázok, ktorú sa ma pýtajú, že či existujú dotácie na výrobu fotovoltaických elektrární. V tých krajinách, kde sme my, nie sú priame dotácie na výrobu alebo na výstavbu fotovoltaických elektrární, ale tie dotácie existujú na úrovni výkupu elektrickej energie, pretože ten štát sa môže rozhodnúť, že kde bude stimulovať, že či vám dá peniaze na to, aby ste tú fotovoltaickú elektráreň postavili, alebo či bude stimulovať tým, že vám zabezpečí garantovanú výkupnú cenu. Pre nás ako pre výrobcov sú priateľné obidve možnosti, ale tým, že tie ceny sú už tak nízko z pohľadu výstavby tej fotovoltaickej elektrárne a naozaj sú veľmi zaujímavé, len pre porovnanie s rokom 2009, kde 1 MW stál 4,8 milióna eur, tak dnes ho máme skoro za 500 000 eur, tak sa bavíme o 10%, teda 10-násobnom poklese cien za konštrukciu alebo za samotnú produkciu alebo vytvorenie alebo postavenie fotovoltaickej elektrárne, čo je dramatický skok len vďaka tomu, že sa investovali peniaze a tým pádom technológie idú akože postupne stále nižšie a tie ceny sú dostupnejšie. Takže už nemá zmysel to teraz znižovať a už aj keby sme to znížili 10-násobne, asi to neurobí akože veľký rozdiel, aj keď si myslím, že to už možné nie je znížiť 10-násobne, to sa už stalo a už sa to nestane, ale to, čo možné je zabezpečiť práve výrobcom nejakú istotu z pohľadu toho, že keď postavia ten projekt, tak ho budú môcť predávať za nejakú fixnú cenu, dajme tomu minimálne nejakých 5, 7 alebo 10 alebo 15 rokov. A to je veľmi atraktívne pre výrobcov, lebo vedia, že keď to postavia, alebo keď to postavíme tú elektrárnu, tak vieme, že to budeme vedieť predávať. A to je pre nás akože ďaleko motivujúcejšie na to, aby sme stavali tie fotovoltaické elektrárne, pretože naozaj sa môže stať, že v krátkodobom horizonte, dajme tomu najbližších, 10 rokov sa môže stať to, že 2, 3, 4 mesiace bude cena, dajme tomu, pod 30 eur. V tej danej cene tá fotovoltaická elektráreň už je na hranici návratnosti. Alebo že tá návratnosť už je tak neatraktívna, že to nemá zmysel stavať. Keby ste to mali zaťažené ešte úverom, vám hrozí aj to, že musíte nosiť peniaze do banky, aby ste reálne vedeli splácať ten úver v pomere z toho, čo tá elektráreň vyrobí. Čiže z dlhodobého hľadiska, keď sa pozrieme dajme tomu na cenovú politiku alebo na to, že za čo sa predávali energie na ročnej báze v rámci soláru, tak sa bavíme o tom, že málo kedy to kleslo akože pod nejakých 40 alebo 50 eur. A tým pádom naše projekty, my máme len vypočítané interne na základe cash flow, ktoré sme si robili a prognóz, že aj keby sme mali cenu okolo 32 eur, tak stále ešte nemusíme nosiť peniaze do banky, ale ten projekt si dokáže zarábať sám na sebe. Práve kvôli tomu, že sme v pásme, kde tá výroba je ďaleko vyššia ako na Slovensku. Na Slovensku myslím si, že tá hranica je niekde okolo 45 eur na megawatt hodinu, kde už musíte nosiť peniaze do banky a vtedy ten biznis je už naozaj rizikový. Preto takýto stimul zo strany, dajme tomu, chorvátskej vlády, ktorá poskytuje výkup, je pre nás veľmi zaujímavý a radi ho využijeme.